Po trojročnej prestávke napísal sochársky plenér v meste svoj 7. ročník. Ten už tradične zorganizovalo oddelenie kultúry mestského úradu. Koncom mája umelci s motorovými pílami a dlátami v priebehu 4 dní zmenili dubové drevo z bardiovských lesov na umelecké dielo. Pozvali sme chlapcov z Liptova, ktorí nám pripravia mobilné dračie sochy. Je to preto, lebo Bardiov má históriu spojenú s drakom, tak sme si povedali, že tento plenér bude téma dračie sochy. Draka robím prvýkrát. Tak je to náročné ako všetko ostatné, no. Ale tak ten prvý trval dlhšie a druhý išiel rýchlejšie zase. Bola tu taká pohoda, veľa ľudí sa zastavilo. Jo, je to pekné. Krásne ako živé zvieratka. Pri burácaní motorových píl, vôni spáleného benzínu a pod šikovnými rukami majstrov rezbárov vzniklo nové umelecké dielo mobilné dračie sochy. Tie budú slúžiť hlavne najmenším obyvateľom a všetkým návštevníkom mesta. Keď sa nám to podarí, chceli by sme to ako darček k dňu detí, ale určite to bude stála mobilná expozícia, takže na Radničnom námestí medzi 4 lipami. Verím, že sa to deťom hlavne bude páčiť, keď to je pre deti vytvorené a budú mať z toho veľkú radosť.